Zdravím všetkých tu Vladportov, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Overwatch. A keďže je teraz nový rok Kohúta, ideme na nový mod. Treba ísť do arkády, Capture the Rooster. Flop. Dostaneme za to jeden lootbox, keď sa nám to podarí vyhrať alebo zahrať. Neviem, uvidíme. Doba čakania je nejakých 12 sekúnd, takže som troška optimistický, že by sme to mohli, že by sme mohli dostať hru pomerne rýchlo. A Lijiang je mapa, ktorá bola momentálne upravená pre tento event. My si dáme... Dáme si Symmetru. A budeme brániť vlajku v tejto časti a v ďalšej časti sa pokúsime vlajku ukradnúť. Pretože niekto musí ostať pri vašej základni a brániť, aby vám nezobrali vlajku. Samozrejme, keď niekoho zachloštíte s tou vlajkou, tak tá vlajka z neho spadne, nepriateľ ho môže zobrať a priateľ, niekto z vašeho týmu, môže zase tú vlajku vrátiť späť do základne. Vlajka sa nedá tak zobrať, že cez ňu len prebehnete. Musíte na nej chvíľu stáť. Čiže Tracer má síce výhodu, ale aj tak musí stáť na tej vlajke, kým ju zobere. Nová spawnovacia miestnosť. Pekný, že drak. Dali preč tie lode, čo tu boli. Miesto nej sú... Miesto nich sú teraz vlastne takáto spawnovacia miestnosť. Keď držíte práve tlačítko, môžete si vybrať z tých emotov, ale nemám tu pre Symmetru. Dobre, naša vlajka je... Ja mám to prvýkrát totiž to. Naša vlajka je tu, dobre. A oni pojídu a budú sa ju snažiť čornúť. Dobre. Tak, máme 6 sentry. Poď sem, poď sem, poď sem. Ó, neničte mi to, kde si, tu si. Tak, dáme si sem všade. Nazdar, soldier. Nazdar, teč. Ó, zabili ma. Keď si všimnete aj kill feed napravo hore, ukazuje, že čo vás zabilo. Ja som to dostal tuším raketami, keď tak dobre pozerám. A vlajku držíme stále, neukradli nám ju. Musíme ju ísť ale pekne brániť. Musím sa naučiť používať bariéru. Úplne zabudám, že to vôbec máme. Wow. Tak, pekne si to tu. Tak tu máme aj Altinu. Dobre. Mal by sme niekde skovať... kam to skovám? Sem? Dá sa sem zmestiť? Tá, nedá. Nedá sa to položiť. Do prčíc. A kde to stačím? Není dobré. Není to tu, kde zapatrošiť poriadne. Dobre. Máme 6 sentry. Ó! Ukradli im vlajku. Super, super, super. Musíme brániť našu. Ó, niekoho zachloštili ho tam. Všetci pochcípali, teraz prídu späť. Ó, vrátili tú vlajku. Ó, shit, preč. Pekne späť do killzóny. Musíme počkať, kým prídu donútra. Pokusiť ich. Mám ťa. Hej, môj, si môj, si môj. Zbytočne bežíš. Diva je strašne dobrá na... Kde? Na chytanie tej vlajky. Lebo vbehne tam a ho vyhodí bombu. B
behne tam, vyhodí bombu a všetky zabije, zobere vlajku, nahodí sa do meku a zase zdrhá. Dobre, budeme pozerať. Oni to tam teraz bránia. Blbý nápad, blbý nápad. Nie, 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 tu nebudem sám. Preč, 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 preč. Náš tým sa snaží, ale problém tam dostať tú vlajku. Počujem toho Lucia. Tu je. Sa snaží nám ukradnúť vlajku, on je tu vzadu. Musíme to brániť. Kde je? Tam je. No, dobre. A snaží sa nám ukradnúť vlajku. Rýchlo za ním, za ním. Hej, poďom. A chcem dať sem 300. Au! Tam je hore. Au, au, au. Dobre, mŕtvej. Dostali sme všetkých. Ten štít, čo som dal, je absolútne fantastický. Máme 5 zo 6, dáme si sem ešte jednu sentry, tak. Pekne sme ich potosili, držíme to, držíme to. Musí byť skovaný. Ah, tu máte bariéru. Á, poď sem. Kde sú? Tam sú všetci vzadu. Ooooo, sakríš. Potom budeme hrať za niekoho, kto sa bude snažiť dostať tú vlajku. Ale taktiež je dôležité fakt brániť tú vlajku vašu. Aspoň jeden by to mal ostať, buď McCree, alebo Symmetra. Už ho počujem. A to bol náš, dobre. Dej. Ach, cítnem. Za mňou bol. Padla dole, jak mucha. Ničia mi moje veci, aj generátor. Rýchlo späť, rýchlo späť. Rýchlo, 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 rýchlo. Ale tie moje turety tam robia dobrú vecu, dobré veci. Koľko máme? 4 zo 6, treba ich dať späť. Tak. Shield generátor. Pekne sa drží. Dáme invite Ashamuru. Ops, nechcel tak. Musíme ísť tam pomôcť. Musíme ísť tam pomôcť. Nemôžeme tu stať vzadu. Teraz alebo nikdy. Cipni. Au. Oni majú tiež symetru. Jasne, že sa to potom nedá tak ľahko dostať. Presne to je stratégia, že tiež majú symetru. O, niekto vám ničí všetky veci. O, shit. A konec, dobre. Draw. Jo. OK, takže to bolo bránenie vlajky. Hej, poď už tam oni. Zásah, zásah. Tá všetci boli na kope, pekne ich dala. No pekne. Skúsme teraz tú vlajku získavať. OK. Zoberme divu. Diva by mala byť fakt dobrá. Ajoj. Jaké máme emoty? Party time.
musíme počkat na hráčov. Bow, party time. Hello. O, pekný skin. Dobre. Diva. Select your hero. Potrebujeme rýchlo dostať našu altinu. A potom budeme mať šancu získať vlajku. Môže sa nám to podariť aj bez toho. Uvidíme, jak to pôjde. Dajme to prvýkrát, no toto už je druhýkrát, čo to hrám. Ale tak uvidíme. Teším sa. No, tento mod je fakt dobrý. Ale viacej by som dal tak, že... Nie, že väčšiu mapu, ale taká, že keď chcú skórovať, tak musí byť vaša vlajka u vás v základni. Akože urobilo by to dosť ťažšie, ale pre Unreal Tournament tam to fungovalo super. Pozrieme sa sem hore? Nepozrieme. Ó, nevypadajú bavy z toho prachy. Diva dostala troška nerv, tuším, zmenil sa jej pomer života a štítu. Uíííí, bonk. No a jasne, hneď som Divu narazil. Kde je? No, dostali, dobre. Dobre. My ideme po vlajke. Horom. Čo to bolo, blbosť? Preč. Majú tam túto ksimetru. A im potrebujeme urobiť... bombu. Takže budeme sa sústrediť na získavanie altiny. Kde? Máme tam torti hodná. Spadni dole! Kde ty žiješ? Potrebujem lekárničku, ktorá by mala byť hen tuto. Stihnem to. Kde je? Počujem ho. Tu je. Symetra! Dobre, máme. To by sme mali zabiť. Pome, jo! Ne, nestihol som to. Shit. Chcem sa, že ešte sa boostnem k tej vlajke, tam sa vyhodím do luftu. Dal ma pekne teda. Obe vlajky zatiaľ sa držia na základniach. Tak to ide ich diva, tak budem mať tiež. Oh shit. Okej. Teraz... Nie! Kurník! Toto bol fail! To bol strašný fail! Som nevidel, že kam letím. Ó, ma to vykotilo. Koľko máme ešte? 3 minúty? Musím sa to aspoň raz o to pokúsiť. No, však idem.
idem tam rovno, preletím tam cez múr z boku. Taký plán. A uvidíme, jak to padne. Všetky turety som pozabíjal, ale hneď ma dostali. To bola chyba. Tá symetra je tam strašne silná. Dobre. Tady to ide niekto. Nie? Áno? Chcem lekárničku, tak. Sakra. Dostal ma Genji to upinou. Triple kill, to pekne. Poďme. Niekoho sme dostali. Tak, budeme pekne sprejovať. Oh, shit. No tak, koľko má života? Oh, shit. Jo. Not today! Za ňou. Dobre, po nej. Vlákaj späť. Je po ňom, super. Chcel by som svoj mech, ale fakt, že hej. Bože! Ešte som myslel, že toho torbina dorazím. A ma dobre trafil. Čo mi dal headshot? Jo, headshot. Normálne problém, ukážem tú vlajku. No tu daj biač. Dobre. Problém je, že musíme ukradnúť tú ich vlajku. Niekoho som zabil, ale ne tým, ktorú som chcel. Au. To prč. Draw. Ťažko sa získava tá vlajka. Neviem, že keď tam symetra je na každom týme, to absolútne... Pekne udal Altino. Dobre, no tak sme si ukázali, jak ten mod funguje teda. Nepodarilo sa nám síce skorovať ani jednému, ani druhému týmu. Myslím, že to bude tak asi docela často. Tu bol Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa!